Začiatkom tohto roka bol na istej americkej stanici zverejnený rozhovor s bývalým pilotom helikoptéry armády USA a neskôr súkromným dodávateľom, ktorý hovoril otvorene o jeho misiách, kde mal okrem iného za úlohu aj vyzdvihnúť neznáme objekty UAP a presunúť ich do určitej lokality. A zverejnené bolo aj video, kde sa takýto objekt prezývaný podľa svojho tvaru ako vajce objavil na podobnom videu, ale z inej misie. Ak je to tak, prvýkrát sme sa pozerali na objekt neznámeho pôvodu, ktorý nemusel byť vytvorený na tejto planéte. Ak ťa bavia takéto videá a videá o odhalených prípadoch UFO a UAP z minulosti, daj mi odber na môj YouTube kanál a sleduj môj Facebook.